Šach je u nás pomerne populárny a záujem oň narasta najmä vďaka rôznym školským projektom a prácou s mládežou. K rozšíreniu šachu dopomáha aj súčasná pandémia, keďže si ho viete pohodlne zahrať cez internet. Vy si viete zahrať s kýmkoľvek v danom čase, v reálnom čase, či z Austrálie, z Ameriky, od hoci kadiaľ, takže vlastne o ten šach v súčasnosti vlastne je oveľa väčší záujem, ale v tom internetovom svete. A otázka bude, ako to dopadne vlastne, keď tá pandémia skončí. Že či tí šachisti sa v odzokách vykašľú na ten svet taký, že sa stretávajú medzi sebou a už ostanú iba na tom internete, alebo naopak ten efekt bude taký, že ľudia, ktorí prišli k šachu vďaka internetu a tej jednoduchosti, možno budú vyhľadávať nejaké kluby a budú sa chcieť vzdelávať v tom. Nie je prekvapením, že šachistiek je pomenej, pomeria asi 1:10. V kritickom veku okolo 12 rokov totiž mnohé dievčatá o šach prestanú mať záujem a zväčša prejdú na šport či aktivitu, kde majú viac kamarátiek. Ale čo sa týka ich nejakých schopností, predpokladov, tak tam je to vlastne jedna k jednej versus chlapci, pretože pri šachu vôbec nerozhoduje to, že či niekto má väčšie svaly alebo menšie svaly, alebo má 6 rokov alebo 15 rokov. V podstate šach je taký šport, že kľudne si k šachovnici sadne 7-ročné dievča a hrá proti 80-ročnému pánovi, čo v zásade v iných športoch nie je úplne možné. Ako každý iný šport, aj šach musí dieťa jednoducho baviť, musí sa mu venovať a trénovať. Dôležitá je ďalej podpora rodičov a klubu či šachového krúžku. Je to zase takisto ako v každom športe, keď sa by niekto najlepší kulturista, musí jednoducho ísť do tej posilovne, stráviť tam ten čas a ten šachista, ten jeho tréning vyzerá tak, že buď má nejaké knižky, buď má nejakého trénera, ale hlavne teda je to o tej individuálnej práci, že si on doma sadne, vytiahne tú šachovnicu a dokola si opakuje všetky tie varianty, ťahy a potom už to musí vás uročiť na turnaji. Čo sa predpokladov na šach týka, všetko závisí od konkrétneho človeka. Koľko chce šachu venovať a čo chce z neho mať. Ja si myslím, že keď sa bavíme o deťoch, tak by malo byť také nadšenie a záujem. A to je, tam zohráva ako veľa vecí tú rolu, jednak či rodičia sú ochotní podporovať deti v tom, či tie deti to nejak zaujíme, či tí tréneri ich dokážu povedzme motivovať. A toto sa dá všeobecne vlastne aplikovať na akýkoľvek šport. To znamená, že keď je tam záujem u toho dieťaťa, keď je tam nejaká podpora tých rodičov, keď má nejaké vedenie to dieťa povedzme v klube alebo v nejakom šachovom krúžku, tak v zásade má všetky predpoklady na to, aby sa tomu mohol alebo mohla venovať na tej najvyššej úrovni. Seriál Dámsky gambit zobrazuje, že šach je vlastne veľmi spoločenská aktivita. Je v ňom aj veľká rivalita, ale aby ste sa dostali na vysokú úroveň, nie len tréning, ale aj priateľstvá sú veľmi dôležité. Ja si myslím, že je to viac o tých kamarátstvách a v podstate, keď s niekým strávite za tou súťažnou partiou, ktorá môže v pohode trvať 5 hodín, tak keď odohráte len jednu partiu s tým človekom, tak vlastne strávili ste s ním 5 hodín svojho času, takže tam nejaká väzba vznikne, či sa vám to páči alebo nie a väčšinou sú to teda pozitívne väzby, častokrát teda po svete a vy si s niekým zahráte naozaj do konca sveta, potom sa stretnete za 20 rokov a stále si máte ako keby čo povedať, lebo sa povedzme kľudne vrátite k tej partii. Tie možnosti sú vždycky v tom šachu v zásade nevyčerpateľné, takže tie priateľstva tam vznikajú pomerne veľmi silné medzi šachistami. Veľa ľudí sa oháňa argumentom, že šach nie je šport, lebo sa pri ňom nevyvíja takmer žiadna fyzická aktivita. Michal však vysvetľuje, že na to, aby boli šachisti schopní sedieť pri desiatkách partií celé hodiny aj niekoľko mesiacov, musia byť v perfektnej fyzickej kondícii. Častokrát sa teda stávalo, že na konci toho zápasu mali kľudne aj o 15 kg menej, že vlastne z tých nervov zo všetkého oni zhodili. Vlastne keď pilot F1 dojde do cieľa a odvážia ho, tak tiež má snáď o 3 kg menej, lebo ja to vypotí a podobne. Takže veľmi toto podobné aj v šachu. A v súčasnosti vlastne tí vrcholoví veľmajstri majú skutočne takých tých profesionálnych trénerov v posilovni, ako majú aj iní športovci. Jednoducho bez toho to nejde. Určite treba spomenúť aj významné úspechy pre Slovensko. A to možno málo z poslucháčov vie, že Slováci majú tiež majstra sveta v šachu. Stal sa ním v roku 2018 Viktor Gažík z Prievidze a je majstrom sveta do 18 rokov. No a v roku 2019 Bratislava hostila, alebo robil sa tu šampionát na Inchebe, majstrovstva Európskej únie a tu sme zase získali prvé miesto v kategórii do 14 rokov. Na záver Michal Vrba spomína zo pár zaujímavostí.
Napríklad, že najkratší šachmat, ktorý šachisti nazývajú mat bláznou, sa dá zrealizovať na druhý ťah, a to dámou. Ďalej len málo ľudí tuší, že druhá tlačená kniha v anglickom jazyku na svete je práve o šachu. No a nakoniec sa dozvedám, ako vznikli šachy v skladacej kazete. Vzniklo to tak, že kedysi vlastne v tých dávnejších dobách šach bol iba pre tú šlachtu, kráľov a vlastne tí poddaní a podobní to nemohli hrať. A takisto to bolo, že aj kňazi to nemohli hrať. No a jeden teda kňaz v roku 1125 to bolo, on vlastne chcel aj tie šachy, ale aby ho, ja neviem, neobesili alebo čo mu spravili, tak rozmýšľal, že jak to spraviť, aby mu to nedošli. No a on vlastne vymyslel skladací šach, teda tú šachovnicu preložil, a keď ju vložil do knižnice, tak ten šach sa tvaril ako kniha. Takže z tohto to vzniklo.